Noc plná vôni, chránia ťa stromy pod bránou hviezd. Nežne padá tichý dážď, noc pokoj dá ti, aj mesiac zlatý, ním dáš sa viesť na najkrajšie z miest. Zaspievaj ešte, prosím. Teraz spíme. To bol úžasný deň. Po celý ten čas nechcela som ani dúfať, že sú nažive, ale sú. Našli sme rodinu Blue. Teraz sa všetko zmení. Áno. Čo? Čože? Čo sa zmení? Perla?